Petra spolu s kolegyňami prichádza na casting do filmu, o ktorom zatiaľ veľa nevie. Iba že ide o veľkú medzinárodnú koprodukciu a že bola vybraná z ponuky castingovej agentúry. O aký žáner filmu ide, dievčatá zatiaľ netušia. Teda Petra netuší. Tak neviem, koľko asi viete o príbehu, že proste o čom je tento film? Dostali ste nejaké informácie? Žiadne, povedal, že je to veľmi tajné. Aha. Komisia už môže aj Petre prezradiť, že ide o žánrový film zasadený do historického prostredia v 17. storočí o uhorskom Don Juanovi Gergejovi. Ten mal množstvo afér aj na Horných Uhroch a práve preto tu sedia tieto tri slovenské herečky. Samozrejme by sme chceli vedieť, že ako funguje táto chémia potom medzi vami. Áno, áno, chémia je pri filmoch tohto typu dôležitá. Petra bola vybraná do postavy Grófky a Gabika s Ivanom majú hrať jej slúžky. Ako to na takýchto castingoch chodí, hercov je nevyhnutné vidieť aj v akcii. Azt a jelenetet nézzük meg, mert egy ilyen helyzetünk biztos, hogy lesz. Poďme si pozrieť takú situáciu, lebo taká určite bude vo filme, že? A grófnő. Aha. A grófnő. Grófka uvidí, zbadá svojho manžela. Amint éppen megcsalja, hogy finoman fogalmazza. Aha, práve teraz je v úzkom kontakte. Tehát egy inflagranti történik. Inflagranti. Dobre. Jo. Chceš mi ublížiť veľmi? Dám si dole radšej. Antony Fox. Dobre. Tak ideme? Mhm. Okurá, aká si. To je... Vôbec to nie je tak, ako si myslím. Nemoj, to mi nakláto. Nie je tak! Jo, dobre, okay. Dobre. Ľudia sú lepšie ako reči. Čo? Čo? Ukážte mi. Čo máš lepšie? Ukáž mi. Mutoč mi. Čo si mi páli? Čo? Poď mi za tým. Poď mi za tým. Jo, ok, jo. Posunem. Ok, ďakujem. Jó, nagyon szép volt. Bonto pekné naozaj. Nagyon meglepő. Áno, prekvapujúce. De próbáljuk Gabrielával is. A keby ste boli taká milá aj vy teraz. Alebo ty teraz, buď taká milá. Ďakujem. Peti, trhaj. És a Gabrielától még azt kérném, hogy ez az alaphelyzet, ugyanezek a kérdések a kevés beszéddel. Takže málo textu, to je základná nagyon, szituácia. Nagyon erotikus nő, tehát gyakorlatilag egy olyan nő, akinek egy férfi se tud ellenállni. Si meg egyáltalán senki. Si veľmi erotická, proste nikto ti neodolá, ani jeden jediný muž, nikto. És ugye a Petra is ezt érzékeli, ezt a fajtaságát a Gabrielának. Petra vlastne tiež cíti ten jej veľmi silný erotický próval. És sem, tehát nem úgy agressziót szeretnék látni. Vlastne nechcem vidieť nejakú veľkú agresivitu, ale vložte mi do toho viac sexu, erotiky. Dobre. Erotická. To je moja erotika. Köszönöm szépen. Áno, ďakujem. Nagyon. Jó. Áno, je to ono, presne to. Tak fyzická chémia očividne funguje a Peťa nasadením očividne zaskočila celú miestnosť. Pri filmoch tohto typu sú samozrejme dôležité fyzické danosti. Čím väčší diapazón vie herečka ponúknuť, tým lepšie. Egyébként azt hallottam, azt kellettem neked, hogy Petra nagyon hajlékony. Ja som počula z tej agentúry zrejme, že Petra je veľmi ohybná proste, že si... Je to pravda? Ohybná, áno. Vy ukázala by si niečo, že... Teraz neviem. Čo si schopná, čo sa týka ohybnosti. Tak neviem, či... Ježiši Kriste!
Bože, dobrý, som to nechopila. Daj si pozor na koleno, Petra. Nem tudom, mire vagyok. Jó, pozor. Azt a mindeni. Engem is megölt. Jó. És ti is valami hasonlót kihoztok magatokból, mint a Petra. Takže keby ste boli také milé, všetky tri teraz, urobiť čosi podobné, aby tam bola nejaký telesný kontakt, aby ste neboli od seba ďaleko nejak. Igen, de proste, erotikus legyen. Nech je to erotické, že všetky tri spolu urobte niečo. Egy nagyon finom, elegáns tánc, amiből aztán... veľmi elegantný tanec by mohol byť. A z toho tanca by sme videli potom nejaký erotický pohyb. Obsah klasiky. Igen. Obínaš, jak révat. Zabereme ťa do pokyvky. Kastá, mám teraz Muščina hidat, mondta neki most, hogy to fogja dőt, és igen, igen. Áno, to je ono, dobre, ďakujeme. Köszönjük, leülhet. Ďakujeme, sadnite si kľudne. Toto som ešte nerobila. Pri filmoch v našom žánri je dobrou tradíciou, že sa zvykne do akcie aj kadekto pridať. No a s týmito účinkujúcimi treba vyskúšať, či tiež všetko funguje, ako má. Jo. Megmondanád neko, hogy hozza be akkor az új embereket? Aha, tých pánov by sme potrebovali, ktorí v tom účinkujú. Lenka moja, bola by si taká milá. No to bude tiež veľmi dôležitá situácia. Teraz nie, ja som főszereplő, de ő nincs itt. On hrá hlavnú úlohu, ale on tu nie. Ta kamera, to. Ja, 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 ja,